deň, dámy a páni, čakáme na niekoho, alebo môžeme začať? Pani minister, systému, ale informácie, ktoré boli poskytnuté na vláde, opatrenia, ktoré boli formulované, považujem v tomto okamihu za dostatočné. Jaroslav Baška a Rastislav Januščák, predseda dozornej rady Hornoni-Tyrenských Baní Prievidza. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Došli sme sem do handlovej